Tomu sa povie kuriózna služba. Želiezovskí policajti boli svedkami netradičného vlečenia vozidla. Zastavili totiž auto bez motora, bez čelného skla a s nefunkčnými svetlami. Policajti zostali prekvapení, keď za volantom tohto vozidla sedel šofér s prilbou a bundou s reflexnými prvkami. Keď vozidlo nie je spôsobilé na premávku, je možné prepraviť ho len ako náklad odťahovou službou a nie je možné, aby bolo ťahané druhým vozidlom. Policajti udelili pokutu vo výške 50 eur a odprevadili obe vozidlá k najbližšiemu vrakovisku, nakoľko na aute nefungovali ani smerové, ani brzdové svetlá.